Chalani, máte niečo vymyslené na Valentína? No, veď, povedz jej to. Oli, to vyzerá vážne. Čo, vezmeš Ninku do reštaurácie? Nie, dám jej prsteň. Prsteň? Mm-hmm. Počuješ, Majo? A môžem ho vidieť? Jasné. Toto, ale ten je krásny. Oli, ty máš výborný vkus. Ninka bude šťastná. A ty? No, ja dnes večer pracujem, takže nič také nepodniknem. Ale po záverečnej za mnou príde jedna baba. No a na večeriame sa v reštike. Spolu, sami, po dvojici. A kuchár je môj kamarát, takže nám pripraví niečo malé, špeciálne, čo nie je na jedálnom lístku. Chalani, vy ste takí romantici. No tak. Toto by som nikdy nepovedala. To majú po tebe. Oci, a ty máš aký darček pre mamu? Ja? No, tak ja mám plán. Mám plán. A? Čo je to? No, ja si myslím, že žiaci prekonali učiteľa. No, najprv dojedzte rožky a potom ma môžete kľudne prekonať, no? Keby ste vedeli, čo ja mám. Majo, ja už som zvedavá. No, to dobre robíš to. No. Tak to povedz, nie? Neskôr. Ale ja to chcem vedieť teraz. No dobre, tak ja s tým nemám žiaden problém. Ja ťa jednoducho vezmem do Benátok. Do Benátok? Majo, ty si sa zbláznil. Ty... A kedy? Jedného dňa. Ty čo tu máš? Čo ty tu máš za chrbtom? Á, to už nie, to je taký... Maco. Kom? Ten je krásny. To je tiež pre mňa? Páči sa ti. Majko, ty ma tak rozmaznávaš. Pozri sa na ňu, veď je úplne rozkošný. No úplne by mi stačil on a ty ešte vymýšľa, že Benátky. Mal si pravdu, oci, ešte stále si king.